Pozdravujem vás, priatelia. Práve sa nachádzam v obci Blatné, len pár kilometrov od mesta Senec a mám tu pre vás ponuku rodinného domu, ktorý má úžasnú atmosféru, vynikajúcu dispozíciu, garáž, bazén, saunu a je postavený na pozemku o výmere viac ako 1000 m². Nech sa páči, poďme si ho spolu pozrieť. Rodinný dom vyzerá nádherne na fotkách aj na videu, ale naživo je ešte krajší. Preto neváhajte a príďte si ho pozrieť osobne. Teším sa na vás.